No čaute. Takže chcela vám povedať, že mám jeden deň do dňa, na ktorý som strašne dlho čakal. Idem moju lásku požiadať o ruku a vám ukážem, kde sa to stane. Je to tam hore na Janošikovej bašte. Neviem, či to vidíte, ale je tam taká skala. Takže sa na to veľmi teším. No uvidím, idú ľudia tam, ktorých som tam chcel. A splnil sa mi sen, ktorý dúfam, že sa splní, no, že mi povie nie. Máme tu posledný večer. A zajtra idem dať mojej láske na ruku niečo, po čom som túžil celý život. Je to silné a na toto som sa tešil strašne. No, takže máme deň D. Je 9. októbra, ideme na to. No a takže ja už idem po Ríška Nemerguta, po jeho manželku a potom po Kaťušu, našu Andrejčakovú. Takže ideme sa pozbierať a potom vyrážame. Janošiková bašta. No tak my už sme tu, partia, víc. Dobrý. Ale Alexandra. Čaute, babi. No a ideme, Banská Bystrica. No, sme v Kisaku. Na chopku. No, pod kopkom. A tam je veľké. No tak my už pomaličky ideme. Dobrý. Sme pripravení. Máš všetko pripravené? Jasné, niekoho. Bibka? Áno. Toto veci kolo toho. No vidíme, no. Co to bude, až to bude. Doraz sme tam, ale... No nazdar, vole! Jak to máme naplánované? Ja prídem tam, on ty to tam a hej tam. Všetko je ako dané. Všetko bolo od začiatku tak, ako je. 2 mesiace sme to už pripravovali. Podľa mňa 2,5. A vypil si už ty dačo dneska? A ty fokume? Nie. A ty, Matúš? 2 deci vínka. Pohodička. Doraz je to tam. Nie si fotogenická. Jo, nechoďte tam, na čo? Však Kristýnka rád nie, čo bude. Zajtra je deň, čo som spoznal najkrajšiu ženu v živote a najúžasnejšiu. Strašne ťa milujem a chcem, že by... Ježiš. Maminka! Maminka! Ľavú! Varím ti čaj, ty robíš mi raj, s tebou sa žije fajn. Poznáš ma vraj, ruku mi daj, drž ma pevne, neváhaj. Očami mi povieš všetko, netreba nám slov. Dve duše na 1000 rokov, pri mne stoj, tebe dávam život svoj. Chcel by som s tebou zostarnúť, vždy cítiť dotyk tvojich rúk, naberať chuť len tvojich úst. Kto vie, aký príbeh nás čaká. Hey!
A sme rodina všetci. Noci nech hviezdy svietia, netreba nám viac. Keď ide pán. No takže už máme potom. Láska mi povedala áno. Takže tu je jedna partia. Tu sú moje lásky. Tu ďalšie. No a pokračujeme ďalej. A dávaj oprečavali! Keď sa objaví veľký talent. Ahoj, Majko! Hop, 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 hop. Hej, ráno sa nemá cigáni volajú, Boravenkovi, že máme akciu. Okolo nám tí cigáni hrajú, poďte všetci za nami, budeme lutovať. Keď hrá Renko gitaru, cigáni sa radujú. Hová! Cigáni zabáva, cigáni sa radujú, aj no dujú. No a my už sme v Kostoľanoch a ja show pokračuje doraz. Čakám ďalších hostí. Príde aj prekvapenie z Jakloviec, takže tešíme sa. No Mojko, ty to dneska ako holkneš? Celé. Top. Ďakujeme, Paľovci. Topka. No a ideme na to. Sme my dvaja sme sa museli nájsť. A misia splnená.